Najprv daj spodok, Majo. Toto? Najprv daj vrch na spodok. To by si sa rozohrial. 2,5 MDF, kamaráde. Aspoň budeme vedieť, či to tam vleze. Opačne to tam ide. Nejaké úzke, ne? Opačne to tam ide. Tak. No a teraz príde tá sranda. No, to tam majú nedáš. Toto tam na uhlotričku nepustí. Bude to nákna. Čo nepustíš, a dobre to je. Nie? Jak bedňa. Lebo takto ju tam nesú. My to ináč, my to takto dávame. No dobre! No poď, Lolo. Jebem Boha! Toto ne? No dobre. To je pána Pirela. No a... Áno? Ne, ešte. Ty kokot. Nie, chod to odklopiť. Odklopiť sedačky. Pusť. Dobre, vlezla. Po piči. A daj tam to gazetko ešte. Počúvaj, že ty môžeš to kúpalisko spraviť. Kde mám ten bások? Tu je. Určite. A keď ne, tak ja mu pomôžem. Jagoci. Majo, ale musíme ti pomáhať dvaja. Ešte budeš aj búchať. Teraz to bude mať ale lepšiu ozvučnicu, hej, že... Už si mi zabral 300 mega z mojej pamäťovej karty, tak švíhaj. Už to môžeš vypnúť. 31 mega, 310 mega, pardon. 320 mega. Prenajmem ti mega za euro, dobre? Tak mi ide 430 eur.